Jo, takže zdravím všetkých, dneska vítam pri novom videu. Dneska si ukážeme, čo je zač táto motorka. Je to Hecht Pitbike Cross. Hej, áno, presne tak. Dneska si na tomto ukážeme zvuk, ako sa to zapína a ešte nejaké podrobné informácie. Keď sa ti toto video páči, nezabudni dať like a odber a môžeme sa pustiť na video. Pozrieme sem bližšie, môžeme vidieť, že asi niečo tu máme kompletne, teda konkrétne. Toto, čo tu máme, je spojka, tuto dole máme riadiacu paku. Vlastne všetky rýchlosti mám hore. Myslel som, že dole bude neutrál, hore bude, teda dole bude jednotka, hore neutrál, potom vyššie 1, 2, 3, 4. Ale mám to naopak, všetky budú hore, čo je dobre, pretože som sa na tom skoro na záhrade zabil. Bohužiaľ video nemám. Toto je spojka. Potom, keď sa pozrieme sem, keď sa otočíme na druhú stranu, keď sa pozrieme tuto, tak máme tu takéto tlačítka. Musíme stlačiť spojku. Toto by malo byť dole. A potom toto stlačíme so spojkou a naštartuje sa to. Vlastne toto je štarter, je to automaticky, alebo elektricky lepšie povedané. Je to na zjednodušenie, čo ja viem, keď vás nahľadajú policajti a nechcete to nakopávať, tak je to lepšie. Potom tuto hore, keď toto stiskneme, motorka je úplne vypatá a keď ju chceme naštartovať, musíme kliknúť toto. Hej, ideme teraz pozrieť na druhú stranu. Keď sa pozrieme na druhú stranu, tak hneď ako prvú vec, čo vidíte, nakopávacia páka. Toto býva na väčšine pitbajkoch. Potom, ako ďalšie, tu máme brzdu zadnú. To je také neobvyklé. Motohodiny na tom nejsú. A tuto máme vlastne výfukové rameno. A potom už tu máme motor, olej, pružinu a ešte nejaké káble. Ak sa pozrieme sem, čo je z ľavej strany pod nádržou, tak máme tuto, jak vidíte, taký malinký kohúťok, čo keď je takto zvislo dole, tak je zastavený, keď ho otočíme, teraz je benzín otvorený a vlastne teraz je pripravený na štartovanie, ak je už trocha zohriatý. Ak nie je zohriatý, tak sa musíme otočiť znova na druhú stranu. Ak nie je zohriatý, musíme sa otočiť na druhú stranu a tuto hore je sytič, takto keď je hore je zapatý, keď je tuto dole je vypatý. Teraz si ukážeme, keď ho naštartujeme, aký bude mať zvuk. Ešte len také rýchle upozornenie, keď máte presne takýto istý pitbike ako ja, uistite sa, že ako prvé máte neutrál. Ako to zistíme? Zistíme to tak, že dáme si to dole do stojanu a pôjdeme dopredu a dozadu. Kebyže tam máme hodenú nejakú rýchlosť, teraz tam hodím rýchlosť, tak nás to nepustí ani dopredu, ani dozadu, pretože by sa to chcelo naštartovať. Čiže stlačíme spojku a dáme to dole, vlastne dáme na neutrál. Naštartujeme to takým spôsobom, vlastne teraz takto sa ešte znova ustíme, či tam není náhodou rýchlosť. Jak som ukazoval na začiatku, tu som ešte neukazoval jednu vec. Tuto máme taký kľúčik, no, to k tomu dostanete, budete ho musieť otočiť. A teraz vlastne sme pripravení na nakopnutie. Ja vám to ukážem. Tuto máme nakopávačku a ideme na to. Idem sa pozrieť, či to nahráva aj teraz. Rýchla vec, čo som zabudol povedať, je tuto, čo som hovoril, ale máme tu takýto kľúčik, vlastne je vytiahnutý. Budeme ho tam, dáme ho do zapaľovania a teraz otočíme. A ste pripravení na nakopnutie.
Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber a vidíme sa pri takýchto ďalších sportných videách. Ešte do komentáru mi prosím napíš, na čo ma zišti, budem len veľmi rád a vidíme sa teda u ďalšieho videa zatiaľ. Čaute. Let's go.